Milí Lovčanky, milí Lovčania, vítam vás pri prvom vydaní hlavovského podcastu Fraštátske reči. Keď tak chodím po meste tie posledné 2 roky, počúvam všetky tie fraštátske reči, ktoré tu tak ako vedieme, ale mám pocit, že sme sa prestali rozprávať. Prestali sme sa rozprávať o meste, o tom, kam smerujeme, v akom meste chceme bývať, chceme žiť. Preto som sa rozhodol, že vytvorím raz za mesiac tento priestor, v rámci ktorého sa budeme rozprávať so zaujímavými Lovčanmi, ale aj nelovčanmi, ktorí majú nejaké spojenie alebo nejaký presah na naše mesto, takže budem si každý mesiac pozývať do tohto formátu zaujímavých hostí. A keďže som 2 roky bol pozorovateľ toho, ako sa mesto vyvíja, tak teraz na začiatok cítim aj ja potrebu čo si porozprávať, preto som si prizval na pomoc môjho kolegu Juraja Surumu, s ktorým dlhé mesiace, chcel som povedať roky, zatiaľ dlhé mesiace robíme podcast Sprievodcu starostu. Vítam ťa, Juraj, ktorý mi dnes trošku pomôže. Jednak sa aj s ním budeme rozprávať o meste, keďže nám pomáhal počas tých 8 rokov s viacerými vecami, ale ktorý mi zase pomôže vytvoriť priestor na to, aby som sa trochu vyrozprával aj ja. Takže vitajte a poďme na to, Juraj. Dobre, takže už si beriem teda tú rolu moderátora teraz ja. A hovoril si na začiatku o tom, že sa tu tak akože, že sa nerozprávame. V Lovci je to fakt tak? No nie tak ako Lovčania sa rozprávajú medzi sebou vo svojich rodinách, vo svojich bublinách, ale to, čo som mal na mysli, zdá sa mi, že nerozprávame sa o meste. Alebo tak, že mesto sa nerozpráva so svojimi občanmi. Keď sme tu 8 rokov nejakým spôsobom riadili mesto, tak ten základný moment a ešte predtým, než sme vôbec k tomu prišli, bolo vytvoriť priestor na verejnú debatu a vtiahnuť obyvateľov Hlavovca do diskusie o tom, v akom meste chcú žiť, ako má byť správované, či je správované dobre, ako vnímajú tú kvalitu života, pretože vo finále je to ich mesto, platia si dane, platia vedenie mesta, platia tých ľudí, ktorí pre nich pracujú a za tie posledné 2 roky ja v tejto chvíli ako občan, ktorý hovorím 2 roky, chodím, sledujem, pozorujem a myslím si, že férovo sa snažím dať priestor aj novému vedeniu mesta, pretože si myslím, že to tak má byť, že majú mať priestor na to ukázať, akým spôsobom to mesto chcú rozvíjať. Tak to okno tých príležitostí na tú diskusiu sa zatvorilo. Že nezachytil som žiadne, povedzme, že verejné odpočty, plnenia nejakých programov, nejaké diskusie s ľuďmi ku konkrétnym projektom. A ak aj nejaká bola, napríklad teraz čerstvo na Závali, že sa tam ide rekonštruovať a robiť parkoviska a bol tam nejaký súboj o počet vyrúbaných stromov, tak síce spravím diskusiu, slúbim, že ich vyrúbim X a vo finále padnú všetky. OK, dobre, tak aby sa nám to nezvrhlo, vieš, do toho, že teraz ideme hejtiť aj súčasné mesto alebo vedenie mesta, ktoré je uprostred volebného cyklu. Nie je to skôr známka toho, že prakticky ľudia sú spokojní? Vieš, že ako najlepšie bola Odorová vláda, o ktorej nikto nič nevedel, ľudia mali pokoj a kľud a mohli sa sústredovať na svoje letné radovánky a teraz tá otázka len moja je, že či to nie je náhodou dobre, že niečo takéto nie. No veď mojich známych, ktorí tu majú známych v Lovci, hovoria, že áno, že tá spätná väzba je, že teraz je to fajn obdobie, lebo mesto do značnej miery funguje a fungujú povedzme najmä tie veci, ktoré sme nejakým spôsobom zabehli. A áno, nie sú ľudia nejakým spôsobom v tejto chvíli akoby vystavený takému tomu, že prehnanému akože diskusii a súboju, ktorý tu chvíľu bol. Čiže z tohto pohľadu to môže byť aj tým. Na druhej strane vo chvíli, keď sa prestanete zaujímať, tak sa vám stane, že sa po nejakých rokoch zobudíte niekde, kde ste sa zobudiť nechceli. To znamená, že zaujímať sa treba. A ak ten priestor sa zatvoril alebo neexistuje, no, tak si ho treba jednoducho vytvoriť. Ako ja som presvedčený o tom, a to sa netýka Lovca, týka sa to celej krajiny a celého demokratického sveta, že len normálna, vecná, priebežná, kontinuálna diskusia, ako by posúvať tie veci dopredu a uzatváranie sa pred ňou vo finále nie je dobré ani zo strany tých, ktorí povedzme momentálne vedú mesto, krajinu a podobne. Čiže v zásade hovoríme o tom, že zatvorila sa nejakým spôsobom diskusia o tom, ale už si spomínal to, že nejaké veci dobiehajú. Čiže
len tak akože skúsme nadviazať, že čo sa ti teraz momentálne na Hlohovci 2 roky po tvojich 8 rokoch páči? No, ako som už povedal, páči sa mi to, že fungujú veci, ktoré sme nejakým spôsobom založili, alebo na ktoré sme aj nadviazali. Ja sa netvárim, že sme v roku 2014 prišli akoby do nepopísaného mesta. Naopak, ako v tom 2014-15 nebolo na tom finančne zle. Akoby, čo znamená, že boli zdroje na to, aby sme mohli sa posúvať ďalej, a preto som napríklad aj ja na konci nechával nejakých 4-5 miliónov na účte, aby akože nerobil som to v štýle, že vykrámeme špajzu, ako sa tuto nejaký pán ex-premiér stiažoval, aby tá kontinuita že mohla byť. To znamená, že áno, teší ma, že jeden z dôkazov toho je, že sedíme dneska tu na tejto kaviarni na zrekonštruovanom zámku, a ten zámok sme nerobili ani pre seba, ani pre vedenie mesta, robili sme to pre Hlohovčanov, pre návštevníkov, a sledujem aj tie 2 roky, že je naozaj naplnený životom. Hej, teraz tu bol nejaký halloweenský program, vypredané všetky sloty časové. Čiže áno, to ma teší, že tie veci, ktoré sme rozbehli v drvivej väčšine, fungujú ďalej. Teší ma, že slnko svieti ešte aj v novembri. Teší ma, že z mestskej zelene si naďalej dajú aj tú prácu navyše. A povedzme, že venujú sa tej výzdobe mesta, ktorá ide nad rámec kosenia a starostlivosti o ruže. Teší ma, že povedzme, že nové vedenie mesta neprišlo a nepovedalo, že všetko, čo spravili predtým, sú blbosti, a že naopak, že snažia sa dokončovať tie pripravené, rozrobené projekty. Teraz sa dokončuje rozšírenie materských školy zo základov na Felcanke, dokončili mestské záchody, pokračujú v niektorých rekonštrukciách. Čiže ako, to ma akoby teší, a v tom meste sa stále akoby dobre žije. A to, čo ma teší najviac, je, že sa dneska... Teší ma to, že môžeme dneska stať v zápche na zrekonštruovanom moste. Ako teraz, je to možno paradox. Netešia ma tie zápchy, ale jednoducho to je tak, pokiaľ cez to mesto prejde 20 000 aut v nejakých časoch, tak tá kapacita to neumožňuje. Ja dúfam, že bude pokračovať rekonštrukcia tých križovatiek na tie svetelné s inteligentnými semaformi, lebo to do nejakej miery môže zlepšiť. Neviem, ako pokračujú práce a komunikácia s ľudskou na tom obchvate, ale za ten most som rád, lebo keď vidím teraz, jak mosty padajú alebo ich zatvárajú na Slovensku, keby sme neboli spravili ten most medzi prvými, tak si myslím, že dnes už nie sme na rade a nebudeme na rade ani 10 rokov a chodíme do Šolekova cez Piešťany. Čiže ak ma to napríklad aj stálo možno tie posledné voľby, je to veľmi dobrá cena, ktorú som rád zaplatil. To sa bavíme o škatulách. To znamená, že škatule sa tu postavili, vytvorilo sa tu veľa infraštruktúry, množstvo ľudí tú infraštruktúru používa. Na jednej strane to, čo na druhej strane je o tom, možno, že tá otázka toho, akým spôsobom ľudia chcú komunikovať s tým mestom, akým spôsobom ľudia chcú komunikovať s mestom, alebo akým spôsobom vlastne ľudia chcú komunikovať medzi sebou, lebo to sa po korone celkom, akože osobne poviem, že sa celkom akože zobsulo. Do akého štádia sa to vlastne teraz dostalo potom, ako korona opadla podľa teba v meste? To je to, čo si povedal, že kvalitu života v meste iste tvorí aj tá infraštruktúra, či máš cesty dobré, či máš kde parkovať, či máš dobré školy, či ti odvezú odpad, dodajú čistú vodu, nejako to mesto vyzerá, to nepochybujem, ale za mňa toho ducha mesta akoby vytvárajú tí ľudia, ktorí v ňom žijú, a spôsob, akým sú schopní, ochotní sa spolu baviť, ten komunitný život. Áno, to, čo hovoríš, tak to už povedzme okolo roku 2010, 11, 12, keď sa tak intenzívnejšie tu začali ľudia akoby zaujímať o to manažovanie mesta, o to, ako sa ich mesto rozvíja. Pamätám si, že to nebolo úplne jednoduché tých ľudí naučiť sa zaujímať a vstupovať do toho verejného priestoru. Potom sa nám to podarilo, potom sa to otočilo proti nám, lebo to tak, to tak býva, že keď sa ľudia zaujímajú, tak potom sa zaujímajú veľmi, ale to je v poriadku, to tak má byť. A áno, tá korona tomu akoby ubrala a tí ľudia sa pomaly vracajú do toho verejného priestoru. A na to som naražal na začiatku, že keď tam vlastne, že nevidíš ten priestor alebo nevidíš ten záujem, že sa s tebou chcú baviť, no tak mnoho ľudí rezignuje. Hej? Že je málo takých, ktorí idú, snažia sa strčiť nohu do dverí a rozprávať. A myslím, že teraz je zase ten čas, povedzme, ako v roku 10, 11, 12, že
trošku otvoriť ten priestor a vtiahnuť občanov viac do hry a vytvoriť im priestor, aby mohli hovoriť do toho, akým spôsobom v tom meste chcú žiť a fungovať. Zase, vťahovali sme ich napríklad, spustili sme a boli sme jedno z prvých miest a používali nás ako príklad participatívne procesy, či už participatívny rozpočet alebo participatívne vytváranie verejných priestorov. A to mám pocit, že tu posledné 2 roky ten proces participatívny trochu upadá. Ja teraz zvonku to vidím na 2 veciach. Jednak, že klesá ten počet prihlásených projektov, a zužuje sa ten počet tých pravidelných a noví nepribúdajú. A my sme naopak chceli postupne vťahovať čo najviac občanov do hry, aby pochopili, že mesto im vytvorí aj finančný priestor na to, aby si mohli zlepšiť to prostredie, v ktorom žijú. A druhý, to, čo ma vyrušilo, a tam vidím trochu možno nepochopenie toho, že prečo je tá participácia dôležitá, že ak už aj vznikne nejaké rozhodnutie občanov, tak vedenie mesta sa rozhodne, že to sa mi nepáči a dovidenia nespravím. Napokon mám pocit, že ty máš týmto konkrétnu skúsenosť. Ale pre mňa to bolo úplne, akože z tohto pohľadu pre mňa to bolo také traumatizujúce, lebo myslím, že to bolo nejaké 780, tak nejaké číslo ľudí, ktorí hlasovali za projekt, ktorý sa volal Vinkel, malo to byť rozhľadňa. Rozumiem tomu, že to mohlo byť ťažké na realizáciu. Rozumiem tomu, že to mohlo byť ťažké na celé manažovanie a zmanažovanie na jednej strane. Na druhej strane to, čo bol úplný, akože pre mňa úplný masaker, bolo, že nikomu nikto nedal vedieť, že sa niečo takéto nebude diať. A bolo by to férové povedať, pán Surma, nemáme na to. Nemôžeme s tým prakticky nič robiť, alebo teraz by to bolo veľmi finančne náročné, vieme s tým počkať čokoľvek, ale ten problém nastal v tom, že nikto nedal vôbec o ničom vedieť a nikto ani sa neunúval, až ja som sa musel opýtať teda, že čo je, a opýtal som sa 12 mesiacov potom, ako vlastne sa o tom celom rozhodlo, a toto sa mi zdá, že je to neférové, netransparentné, a pre mňa je to aj devastačné, pretože napríklad v tomto kole participatívneho rozpočtu, ktorý som dával, už ľudia neverili môjmu projektu pretože ten jeden padol, nezrealizoval sa, ja som im nemohol povedať, že ďakujem veľmi pekne za to, že sa to podarilo a zrealizovali sme to. A v tomto projekte už sami mi písali, že vieš čo, Juro, bohužiaľ neverím v to, že sa niečo dá, podporí to niekým, ale ďalej to rozširovať nebudem. No, ale o tom to hovorím, takto, ty dostaneš mandát od občanov a nemôžeš sa k ním správať jak zemepána, s prepačením vytrieť si zadok so 780 ľuďmi, ktorí sa zapoja, pretože presne demotivuješ ich a odtlačíš ich od toho záujmu. Ak je to cieľ, OK, ale potom je to úplne iná filozofia, prístup k tomu, ako sa rozprávať s ľuďmi, ako manažovať. Skôr si myslím, že asi cieľ to nebol, skôr si myslím, že to bolo hrubé, ja to tak nazvem, hej, že hrubé podcenenie hlasu verejnosti. Hej, že niekto si myslel, že to nebude, a ten niekto sa asi prepočítal v tom, že tá verejnosť sa neozve, pretože ten niekto má tú moc ako takú. Takže toto je ešte tak. To neodporúčam, ako napokon zažil som to aj párkrát na vlastnej koži, podceňovať ľudí a vyčleňovať ich z nejakej komunikácie v reálnom čase, kedy je to nevyhnutné, to človeka dobehne. Ja. A dobehlo. Uvidíme, čo sa stane akože v budúcnosti. Ešte sa poďme na to pozrieť. Akože tá participácia je jedna časť, ale to, kde ako keby tam mierime, je, že čo s tým mestom ďalej. Hej, lebo bavíme sa o tom, že veci dobiehajú, projekty, ktoré, tak ako si povedal, že páči sa ti na tom meste a na vedení mesta, že vedenie mesta nezavrelo žiaden z tých projektov, ktorý bol navrhnutý za to 8-ročné obdobie. A otázka je, že ako vnímaš tú budúcnosť toho mesta? No, ja neviem, aká má byť, a preto je jeden z dôvodov, prečo zase po tých 2 rokoch nejakým spôsobom vstupujem do toho verejného priestoru a chcem sa s ľuďmi rozprávať o tom. A pokojne aj so súčasným vedením mesta, pretože ja neviem robiť v živote nielen pri riadení mesta veci inak ako premyslenia s plánom. Aj preto prvá vec, ktorú sme vtedy urobili, v 2014 bolo prvý rok, sme pracovali na tej stratégii rozvoja mesta, plán rozvoja mesta na 8 rokov, vtedy sa všetci na to pozerali cez prsty.
ale vo finále pochopili, že to je ten farplán. Jednak si povieme, aké to mesto chce byť, kroky, akými sa tam dostaneme a tie obmedzené peniaze, ktoré mesto má a teraz ich bude mať ešte menej, k tomu sa možno neskôr dostaneme, jednoducho vynakladáš zmysluplne. Ideš podľa toho plánu. Samozrejme, keď život donesie niečo nové, akutné, začleníš, zdôvodníš a tak ďalej. No a ja po 2 rokoch vlastne nevidím, že aký má, teraz budem teda, že osobný, že pán primátor, aký má plán na ďalšie roky. Zaregistroval som, že dal externe robiť ten nový program rozvoja mesta, lebo to potrebuje prikladať aktualizovaný k žiadostiam o eurofondy. Sledoval som zastupiteľstva, skončilo to tak, že mu to poslanci 2-krát zmetli zo stola, pretože to presne, my sme to robili participatívnym spôsobom, vťahovali do toho relevantných Hlohovčanov, aby sme spolu vytvorili ten plán. Tuto to robila nejaká externá osoba, ktorá sa nejako snažila komunikovať s poslancami, s ľuďmi. Mám pocit, že to skončilo tak, že tomu nikto neveril asi ako tomu tvojmu teraz projektu v participatívnom rozpočte. Čiže nakoniec to skončilo tak, že keďže rýchlo už potrebovali nejaký plán priložiť, tak len aktualizovali ten náš starý, pridali tam nejaké 2-3 aktuálne projekty. A to je celé, hej. Čiže ja môžem povedať, že však ja som spokojný, lebo ten plán bol síce na 8 rokov, ale je tam s výhľadom až na 2030, to znamená, tam stále je čo plniť, ale ja by som chcel vedieť, aké má plány pán primátor teda ďalej, lebo predpokladám, že má ambíciu pokračovať. A dokonca by som rád do tej debaty ako občan aj sa zapojil, no len momentálne nie je o čom. Ani som nevidel, že by ten program rozvoja mesta bol na stole a hlavne robiť ho v druhej polovici volebného obdobia vlastne už je aj skoro zbytočné. Čiže to ma mrzí, že neviem kam s tým mestom. Sledujem trochu, že tým, že sa niektoré veci osekávajú, tak áno, vidím, že asi občania nebudú tí partneri v tom rozvoji mesta a tak ďalej. Ale hlavne to, čo som spomenul, mesta budú mať čoraz menej peňazí a o to dôležitejšie každé euro míňať naozaj zmysluplne s nejakým naozaj že dlhodobejším plánom. No ok, tak teraz dajme tomu, hej, že rozumiem tomu tak, že nás to oboch trápi, že akým spôsobom to mesto pôjde ďalej. Kde by mohlo byť tak o 5 rokov, o 6 podľa teba? V princípe takto. Vzhľadom na to, čo čaká tie mesta, ja budem rád, keď bude aspoň v takej kondícii, ako je teraz a možno, že sa posunieme do nejakého štádia pri riešení dopravného problému a posunieme sa lepšie v pripravenosti alebo v adaptácii na klimatické zmeny. Vidíme to teraz každý rok čoraz intenzívnejšie zrážky, čoraz vyššie teploty a tak ďalej. My sme boli jedno z prvých miest na Slovensku, ktoré malo naozaj takú že adaptačnú stratégiu detailnú na klimatické zmeny. A teraz nám treba podľa nej ísť. No zase ideme tak, že smerom dozadu, že zrušili sa nejaké projekty práve na tieto adaptácie, povedzme na niektorých školách. Rúbu sa stromy, hlava, nehlava. Ako za mňa neexistuje, aby padol jeden strom kvôli parkovaniu. Treba hľadať iné riešenia. Jednoducho stromy v tejto fáze nenahradíte, nenarastú vám za 5, za 10 ani za 20 rokov. Takéto veľké. Čiže malo by to byť, že normálne, moderné mesto, ktoré sa chystá na budúcnosť, ktoré tie mesta čakajú. Pre mňa to, čo sa nedarí dlhodobo, nedarilo sa to môjmu predchodcovi, nedarilo sa to mne, nedarí sa to ani teraz, je zastaviť ten odliv ľudí z mesta. Je to síce problém väčšiny miest, ktoré sú blízo takým, čo Bratislava, Trnava, Nitra a podobne. Ale to, čo tu chýba, jednoducho sú pokračovanie vo výstave nájomných bytov. Vidíme teraz hypotéky drahé, mladé rodiny to nemajú šancu dosiahnuť, čiže tu postaviť 100 nájomných bytov, ktoré sľuboval Boris Kollár, tie nikdy nebudú, ale keď sa dalo spraviť 60 predtým, dalo by sa aj teraz. Čiže malo by to byť mesto, ktoré je atraktívne pre mladých, prácu tu máme, školky máme a zároveň, ktoré sa vie postarať o tých seniorov, ktorí tu v meste jednoducho dožívajú ten svoj život a zaslúžia si o to, aby sa ich postarali. A zase je treba vymysleť, akoby, že vymyslené. My keď sme robili ten program, tak sme k tým šikovným Hlohovčanom dotiahli aj Hlohovčanov, ktorí povedzme už boli aj v zahraničí, vrátili sa, pomáhali, lebo im to dávalo zmysel. Dotiahli sme ľudí, ktorí boli špička na Slovensku, od Viktora Ižňanského po architekta Petra Gera, ktorý prestával celú prístavnú štvrť Hamburg napríklad a podobne. Čiže tí ľudia sú, len musia, a to je ako pri tom tvojom projekte participatívnom, musia vidieť, že to dáva zmysel a vtedy prídu robiť. Vtedy prídu robiť aj za symbolickú cenu, lebo jednoducho chcú byť pri tom, keď sa deje niečo zaujímavé. Pre mňa je toto akože taká tá jedna strašná smola, že ako keby sa rezignovalo
na to, že to mesto môže byť medzinárodnejšie, alebo že to mesto môže byť modernejšie, môže byť ako keby krajšie. Sami sme sa o to snažili už len tým, že sme išli akože príkladom pre iné mesta. Hej, že bolo vzdelávanie zamestnancov na mestskom úrade, spôsob, ako vôbec vystupoval ten mestský úrad voči občanom. Ako teraz sa ti pozerá na tú komunikáciu mestského úradu? Nehovorím vedenia mesta, ale mestského úradu s ľuďmi. Jo, veď ty si nám pomáhal, aj keď sme napríklad spúšťali klientské centrum, školili si nám tých ľudí, pomáhal si nám akoby aj pri tej štruktúre so školením tých ľudí. Teraz to robíš pre iné samosprávy. To ma mrzí, že veci, ktoré tu vieme robiť dneska, a keď sa pozerám na ten úrad, tak áno, my sme boli jedno z prvých 5 slovenských miest, ktoré sme dostali cenu Rady Európy excelentná samospráva. Naozaj sme boli príkladom široko ďaleko. Dneska, keď sa pozriem na ten úrad, bohužiaľ drvivá väčšina najmä tých vedúcich zamestnancov tam nie je a dneska pomáhajú inde. Oni sa nestratili, lebo sú naozaj že špička Slovenska, jeden je na úrade vlády, 2-3 sú na magistráte v Bratislave, tretia vedie právne oddelenie v Petržalke, čo je tretie najväčšie mesto na Slovensku, po Bratislave a Košiciach. Ďalší prednostujú alebo vedú odbory tu ako v mestách na okolí a nemyslím si, ako sledujem prácu toho úradu, aj keď sa tam stretávam s nejakým konkrétnym menom, že prišla adekvátna náhrada. Vôbec nie. A to, čo je ešte pre mňa dôležité, my sme čelili tomu, že mali sme veľa ľudí, povedzme, že z Piešťan. A vďaka za to vtedy, že terajší primátor z Piešťaných sa ich zbavil, lebo to boli naozaj že hotoví ľudia a špičky. A ja som povedal, mne nevadí, keď sú odinakiaľ, ale jednoducho musia tu, že si roztrhať gate a nechať srdce akoby, že pre to mesto a naozaj to tak bolo. Ale bolo tu veľa Hlavovčanov a mali nejaký akoby leadership, vedeli, že kam to má smerovať. Dneska na tom úrade v princípe, ak som sa dobre pozeral, že Hlavovčan tam neprišiel takmer žiadny. Sú tam všetko cudzí ľudia, ktorí mám pocit, že chodia tam do práce a z práce, že nemajú že nejaký zásadný vzťah k tomu mestu a vo finále naozaj, že závisí to od toho lídra. No a keď tuto často sa stretávam, robia si srandu, keď som mimo Hlavovce, že však vy ste to mesto, v ktorom ani primátor nechce bývať. Hej, čiže akože keď to nestojí primátorovi po 6 rokoch poslancovania a primátorovania sa sem reálne prisťahovať a žiť tu v tom meste a žiť s nami a naozaj, že dávať aj tým ľuďom na úrade najavo, že mu na tom meste záleží, no tak za nás teraz už, jak je zimný čas, tak je sa skoro smieva. No neexistuje, aby o 4. po 5. okrem stredy na úrade nesvietilo žiadne okno. Jednoducho my sme tam bývali do večera, pretože sa jednoducho robilo naozaj pre to mesto od vidím do nevidím. Hej. Teraz o 15. dovidenia, koniec, odchod. Čiže toto mi tu chýba a mám pocit, že naozaj v tejto chvíli treba naspäť vytiahnuť schopných Hlavovčanov, vrátiť ich do mesta, dať im akoby zmysel toho, že prečo by to mali urobiť. Nemôžete makať pre Hlavovec len na plegato, aj pre, ale aj srdcom to treba robiť. To je to, čo ešte mňa úplne... A myslím si, že na tomto ten mestský úrad trošku tak zarve. Už zarval je, že totálny odliv know-how. Absolútne odliv know-how. Prakticky zo všetkých vedúcich, s ktorými som ja mal možnosť spolupracovať a na úrade tam zostali 2. Hej. A jeden z IT, druhá je sociálne veci a rodiny. A je to také enormné množstvo kvality, ktorá musela byť nahradená. A pozor, nie je problém v tých nových ľuďoch, že akí prišli. Problém je, že to know-how odišlo. To znamená, že tam nezostalo. Tie procesy tam nezostali kameň na kameni a možno, že toto je ten výsledok. Hej, že ono sa to deje v štáte, aj to dlhodobo kritizujem. To tak nemá byť jednoducho. Tá štátna alebo verejná správa, tí profesionáli tam majú fungovať bez ohľadu na to, či to vedie Janko, Jožko, Anička, lebo pre každého rozumne uvažujúceho šéfa voleného je fajn, keď mu beží ten podvozok, ten úrad. A je to naozaj že strašná škoda, lebo my sme tie ocenenia nezískali len tak pre nič za nič. Naozaj sme patrili, vo všetkých rebríčkoch sme boli top 3, top 10, akoby samospráva od hospodárenia cez transparentnosť, efektívnosť obstarávania, efektívnosť kvalitu úradu. A to je strašná škoda toto vyhodiť, lebo to sa zase nespraví, že príde niekto iný mailú s tým prstami a bude to sú zase že roky práce. A je to, teraz ma to štve ako daňového poplatníka tú lovce, lebo za moje peniaze si môžeš kúpiť akože kvalitu alebo
nekvalitu a teraz si nekupujeme úplne ten najlepší tovar. A keď sa na to tak pozrieme, že teraz si tak pekne povedal, že daňový poplatník, ktorý bol, vieš, stále sa hovorí o tom, že dobre, ceny zvonka sú síce pekné, ale nepriniesie ti to nič, alebo priniesie ti to relatívne málo o tom pre bežného akože občana. Čiže môžeme sa tu my oháňať, že sme boli takí a takí, ale sami si pamätáme, že pri druhých voľbách, keď si bol zvolený a bola zvolená väčšina opozičná v parlamente, tak niekto z Bratislavy povedal, že pozor, nemôžeme to robiť tak dobre, ako to robí Kollár v Hlavovci. Že pozor na to. Tá vec, ktorá je, že boli sme ohodnotení, to, čo je úplne akože taká smola, je, že všetky tie veci, ktoré to, na základe ktorého to hodnotenie bolo, tak mi sa ukazujú prakticky teraz. Ak tomu rozumiem správne, tak sme veľmi málo samospráv má dostupnosť škôlok a jaslí takú, ako máme my v Hlavovci. Napríklad. Veľmi málo samospráv na Slovensku je schopné obhospodáriť tak veľa dopytov, ktoré občania jednoducho majú. Čiže to vidno až teraz. To znamená, že vy ste tie základy položili úplne a teraz to tak dobieha. Na druhej strane, keď sa na to pozrieme, čo ťa štve na meste? Krátko len k tomuto. Z dlhodobého hľadiska si myslím, že väčšinu tých rebríčkov má zmysel byť v nich úspešný, minimálne v tie, ktoré sa týkajú kvality hospodárenia toho mesta, finančného zdravia, to je dôležité, transparentnosti, efektívnosti obstarávania. Aj keď viem, že najmenej čo ľudí zaujíma je to, čo je hotové, alebo či má mesto peniaze, nemá všetci chcú len počuť, že čo bude. Preto som prekvapený, že netušíme, že čo bude o 3, o 4 roky. Ale keď na druhej strane vidím, že my sme napríklad spustili tie mestské noviny, mali sme mestskú televíziu, nezasahovali sme absolútne do obsahu, mestské noviny boli tretie najužitočnejšie na Slovensku s minimum akoby v úvodzovkách seba prezentácie primátora. Teraz keď vidím to, čo zase musím uznať, šikovne urobil pán primátor, že ovládal komplet komunikačné kanály, mestský Facebook, mestskú televíziu, mestské noviny na prezentovanie seba a úspechov, tak sa to asi v tej politike robí. Čiže áno, ale myslím, že väčšina tých rebríčkov dáva zmysel pre mňa akoby občana mesta. Už ako to človek dokáže predať v nejakej kampani, to už je potom akoby iný príbeh. Dobre, ale že čo ma štve? No to, čo som povedal, akože tá nekoncepčnosť, lebo ja netuším vlastne, že čo a prečo to mesto v tejto chvíli robí. Vidieť to na tom, že objednali sa to, mne vyčítali, že veľa projektových dokumentácií, no preto, aby sme boli pripravení a ešte sme presne podľa toho plánu rozvoja mesta. Teraz je tu krížom krážom dokumentácia na dokumentáciu aj také, že jedna popred druhú. Dom kultúry, slávna téma, my sme vlastne spravili aj spolupráci s pamätkármi štúdiu rozvoja celého toho územia, Dom kultúry, podzemné parkovanie, Starý Rínok. Teraz dalo mesto urobiť novú štúdiu, ktorá vôbec nenadviazala na tú predchádzajúcu a teraz ešte žiadali navyšovať, myslím, že až takmer 200 000 na projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu Domu kultúry, ktorá ale nevychádza vôbec ani z tej novej štúdie, lebo tá je že tiež na figu a ešte budú pýtať ďalších 200 na realizačný projekt, na ktorého pána Boha sa na toto v tejto chvíli takýmto spôsobom akože vyjadzujú peniaze. To je to, čo som hovoril. Nemáš plán, míňaš peniaze, že naveriť Boha úplne zbytočne. Tie princípy transparentnosti, no my sme sa snažili každý špendlík, ako by ukázal, teraz je to jedno. Teraz tu pán primátor, keď je v Hlavovci, tak býva v nejakom byte, ktorý si myslím, že ani mu nepatrí, tak štandardná otázka všade v samosprávach, vo veľkej politike je pýtať sa, že za akých podmienok ten byt užíva ako verejný funkcionár, aby sme vedeli, keďže ho užíva od človeka, ktorý má nejaké zmluvné ekonomické vzťahy s mestom a podobne. A to ma aj trochu vlastne, že mrzí, že sa to nikto nepýta, že to je aj súčasť toho, že prestali sme sa zaujímať, prestali sme sa rozprávať. Skrátka, to mesto jednoducho nevyužíva tie možnosti. Ani povedzme teraz tie eurofondové. To nie je o tom, že teraz možno 1-2 projekty sa podarí dotiahnuť, ale nemáme prípravu na to, aby sme získali akoby nejaké zásadné peniaze. Čiže my sme akoby 8 rokov ťahali to mesto do 21. storočia a povedzme prekračovali sme hranice mesta, okresu, kraja a aj Slovenska v niektorých veciach, pretože si myslím, že keď sa to dá, tak prečo to nerobiť? Hej, to je to, čo som hovoril, za tie isté peniaze Hlavovčania môžu dostať európsku kvalitu a nie nejaký ako okresný prebor. No a tuto mám pocit, že trošku tak sa otočilo koleso niekde do 80. rokov akoby minulého storočia tou
mentalitou v tom nasmerovaní mesta. Tam to je ten jeden bod, že okresný prevod, to sme tak aj, keď sme koncipovali EHMK, tak vlastne to sme celý čas tak rozmýšľali nad tým, že aby sme ako malé mesto, ktoré je uprostred troch veľkých centier, aby sme nehrali takúto ligu tú okresnú. A myslíš si, že po Európskom hlavnom meste kultúry tu niečo zostalo? Keď si teraz odmyslím popolnočnú prezentáciu, ty si myslím, že keďže si viedol ten tým, že niekedy o 2:30 v noci si poslancom prvýkrát prezentoval prvý projekt, čiže okrem týchto zážitkov si myslím, že určite áno. Vtedy sme tiež bojovali s tým, že počúval som aj kolegov poslancov, že na čo sa tu my hráme, že by sme také malé okresné mesto, len si tu tak ako s prepáčením predkajme túto do stoličky a nevyskakujeme vysoko. Ja hovorím, prečo nie? Keď na to máme ľudí, máme schopnosti, čiže zostalo minimálne to, že keď pozerám aj na to, ktorí ľudia povedzme zostali fungovať v tom priestore tej kultúry, že mnoho ľudí, ktorí sme vtedy vtiahli, však tam bolo nejakých, ja neviem, 180, či koľko ľudí sa zapojilo vlastne do prípravy tých projektov, ktoré v prípade úspechu by akoby mohli byť realizované, že viacerí z nich zostali v tom verejnom priestore a my minimálne sme ukázali, že sa netreba báť rozmýšľať naozaj, že mimo škatule, v ktorej žijeme. Aj tá spätná väzba tej medzinárodnej poroty bola veľmi dobrá, aj keď sme sa nedostali medzi tie tri mestá do toho druhého kola, tak to bolo vlastne aj trošku zo slušnosti, aby sme, keďže neboli rozhodnutí nám dať to finále, tak aby sme nemíňali ďalšie peniaze na rozširovanie toho projektu. A áno, báli sa tých našich rozmerov menších po skúsenostiach povedzme s inými krajinami v minulosti. A hlavne aj tí ľudia, ktorí v tom boli nejakým spôsobom zainteresovaní, prekročili hranice mesta, či ty si ich prekročil už predtým, ale aj teraz vlastne robíš naozaj, že pre iných v inom rozmere. Veronika Moravčíková robila nejaký čas pre Slovenské národné divadlo a tak ďalej. To znamená, že ukázali sme, že tí Hlavčania sú šikovní, nestratia sa a len je škoda, že nemôžu tie svoje síly akoby odovzdávať tu na Vlahovci, že v tejto chvíli sme sa mnohom vrátili k tomu okresnému preboru, ale myslím si, že to malo to zmysel, ukázalo to, že môžeme rozmýšľať v širšom kontexte a že máme na to šikovných ľudí, takže kto ich bude chcieť využiť a kto bude chcieť ťahať, to je kľúčová z vecí. A poviem, že to, čo sa mi páči teraz na meste, je, že snažia sa nejakým spôsobom robiť s mladými, že nadväzovať na tú politiku práce s mládežou. Už ako to robia, to v tejto chvíli, že nehodnotím, je to ešte skoro. Vidím, že naozaj, že mladých ľudí vtiahli do hry, minimálne sa snažia teraz vytvoriť nejaký komunikačný priestor tej hlavovskej televízie pre nich a tak ďalej. Skôr si myslím, že pre tých mladých treba vytvoriť priestor, kde to bude menej formalizované a kde budú mať viac akože slobodného priestoru, ale toto sa mi páči, lebo to bol jeden z cieľov aj EHMK, že dať tým mladým perspektívu, že aj tu vedia robiť európske veci a nemusia utekať do Bratislavy, do zahraničia, kamkoľvek. Jak je to teraz v Trenčíne? Alebo v iných mestách, ktoré to EHMK podstúpili? Trenčín vyhral ako najmenšie krajské mesto Európy? Rozdielím to na dve veci. Jedna vec, že ako je to v Trenčíne, do okolnosti pár týždňov dozadu som sa bavil s primátorom Richardom Viničkom a potom, že čo čaká mesta. V Trenčíne to nebudú mať úplne jednoduché, lebo tam sa, ako to už štandardne býva, aj v 2013 pri Košiciach tie prípravné legislatívne finančné procesy sa zdržali. Čiže oni teraz majú v princípe o 14 mesiacov sa začne rok, kedy budú Európske hlavné mestá kultúry, čiže oni v 25. budú musieť dotiahnuť všetky tie infraštruktúrne veci a pripravovať program, ale spúšťať nejaké veci. A teraz máme takú v úvodzovkách Európsku ministerku kultúry, ako máme. Kultúra má byť len slovenská, žiadna iná. Čiže ako sa toto bude dá zladiť, to neviem, pretože väčšina tých peňazí ide cez ministerstvo kultúry. Teraz bola v parlamente, do toho im vstupujú legislatívne, že tie procesy a pravidlá majú byť iné v čase, kedy všetko beží. Ja len dúfam, že Richard Demiček, ktorý mám pocit, že toto bude asi jeho posledné volebné obdobie, že po tých 16 rokoch sa s Trenčínmi rozlúči pekným Európskym hlavným mestom kultúry napriek týmto všetkým podmienkám, lebo, a to je problém aj ostatných miest, ako zlaté časy, takže aspoň priemerné časy pre mesta skončili, že
vidno, ako klesajú podielové dane. Teraz im berú ďalšie peniaze, pretože materské školy budú financované cez štátny rozpočet. Ešte nikto nepovedal, aký bude ten normatív, či na tie materské školy dostanú toľko, koľko napríklad v Lohovci my sme dávali do toho školstva viac peniazí, ako v úvodzovkách bol predpis. Čiže môže sa pokojne stať, že mesto bude musieť napriek tomu, že tie peniaze zoberú z iných peňazí doplácať tie materské školy. Ich peňazí skrátka bude výrazne menej. Výhoda bola, že my sme odozdali mesto s veľmi nízkym zadlžením, čiže priestor teoreticky investičné veci úvermi je, ale nebude ich čo splácať. Tam si treba naozaj že dobre počítať. Čiže mesta čakajú ťažké časy. Čím menšie mesto, alebo nebolo aj obce, tam sa aj naozaj môže stať, že budú musieť osekávať základné služby. A o to sa zase už tretíkrát vraciam. Je dôležité mať ten plán, čo chcete robiť, čo nechcete robiť, aby ste ani euro nevyhodili na blbosť. Hej? Typu naozaj na štúdiu a podobne. Čiže nezavidím tým, ktorí budú najbližších 10 rokov viesť slovenské mestá a obce, budú to mať veľmi ťažký. Keď si to raz akože celé zosumarizujeme, hej, celý ten rozhovor, tak vlastne hovoríš o tom, že mesto nemá víziu ako ďalej. Hej, to je to asi to najdôležitejšie. A moja otázka, teraz fakt budem hrať diablovho advokáta. Potrebuješ to mať, keď v zásade v súčasnom svete nemáš absolútne žiaden šanc, že čo sa stane? Ja som povedal, že ja neviem riadiť veci bez toho, aby som mal plán a predstavu, čo chcem. Niekto možno tú víziu nepotrebuje a má takéto hospodárstvo, ráno prídem, uvidím a čo treba riešim. Len to je také, že ideš od 10:05 a vrácam sa k tomu, jednoducho míňaš peniaze neefektívne, bez zmyslu, plátaš to, čo ti akurát vybuchne a keby si to robil s rozmyslom, tak za menej peniazy sa staráš napríklad o ten majetok, takže potom nemusíš vyjadzovať akoby ťažké stať za milióny na jeho opravu. Jednoducho nemáš plán, nevieš kam ideš, nevieš viesť ľudí, lebo kam ich vedieš. Však príďte v pondelok, poviem vám, čo budeme robiť dneska, keď prídete v stredu, tak vám poviem, čo budeme robiť v stredu, no to podľa mňa ľudí prestane baviť za chvíľu. Ale hovorím, že je to legitímne, keď sa niekto rozhodne, že takto chce manažovať veci v rodine, vo firme, v meste, v štáte. Nech sa páči, len ja to považujem za nemudré. Okay. Druhá otázka diablovho advokáta. Bavili sme sa o tom, že máme mesto, ktoré síce s občanmi nekomunikuje, no na druhej strane tie občania tu vytvárajú také veľmi pekné kultúrne podhubie, kde strašne veľa ľudí sa stretáva osvoje mimo mesta. Nie je to naozaj ten ideál, že ľudia žijú bez toho, aby vôbec vnímali, že či mesto existuje alebo nie? Ak by tie veci fungovali dlhodobo aj s nejakým plánom a viem, že kam idem, tak si viem povedať, že idem správnou cestou, tak áno, že to je ideál. Posledné, čo potrebujú ľudia naozaj, aby sa poslanci akože ohadzovali trestnými oznámeniami, keď na to není dôvod a podobne nezmysly. Ale zase ja sa s tými ľuďmi v meste rozprávam a tí ľudia sa pýtajú vlastne, že OK, že kam ideme, hej, ako tie veci fungujú, prečo nefunguje to a ono. Čiže zase nejakí ľudia zvedaví sú, napokon využívajú aspoň ten minimálny priestor pre tých občanov na zastupiteľstve a to, že ich nepočuť, súvisí naozaj s tým, čo som hovoril, že ten priestor zo strany mesta sa zatvoril, hej? Že jednoducho nie je taký, aký bol v minulosti a zase tí ľudia nemajú možno tú energiu si ten priestor otvárať sami, dobíjať sa, hovorí, mediálny priestor veľmi akoby neexistuje, že ani to Hlohovecko v úvodzovkách, ktoré teda bolo taká tá hlasná trúba nespokojný, veľmi nefunguje. Ten poslanecký zbor ako tak postupne akoby otvára oči sebe aj ľuďom, čiže ak to vnímam správne za tie posledné mesiace, tak narastá tá ambícia ľudí pýtať sa aj verejne. Čiže aj toto je jeden z tých dôvodov, prečo tento priestor otváram. Ok, tretia vec, o ktorej sme sa bavili, hej, že mestá nebudú mať peniaze. Hej, a nie je to skôr strašenie. Však veď aj tak, ľudia si už skoro za všetko platia, za všetky tie veci sú platia. Nie je to z tej strany vôbec všeobecne, buď veľkej politiky, alebo tejto menšej politiky, len strašenie ľudí. Poď oni sa s tým vyrovnajú. To tak vôbec nie. Ako za prvé, ak si ľudia majú pocit, že si za všetko platia, tak v reále miestne dane, ktoré tu platíme za nehnuteľnosti, tvoria ani nie 5% rozpočtu. Poplatky za odpad
jednoducho zo zákona platiť musíme, ideálne v takej výške zo zákona, ako sú náklady, aj to nie je úplne splnené, čiže drvivá väčšina peňazí prichádza od inakiaľ, práve z tých daní z príjmov fyzických osôb. Teraz ten štát z toho berie. Čiže nie je to tak. A o to dôležitejšie, to máte aj v rodine. Jednoducho, keď máte menej peňazí, tak musíte dvakrát každé to euro otočiť a dobre si rozmyslieť, kam ho dáte, aby vám možno, že aj do budúcna prinieslo zase, že nejaké ďalšie eurá. A keď ten plán nemáte, tak ja neviem, keď máme polovicu rozpočtu nejako, napríklad, že zase daňového poplatníka by zaujímal rozpočet na budúci rok, zatiaľ mám pocit, že ani poslanci nevideli, čiže čím tých peniazí je menej, tým musíte byť rozumnejší hospodár. Tým menej tie peniaze prejedať, tým efektívnejšie správovať majetok, tým lepšie investovať. A zatiaľ som taký plán nevidel. No a posledné takéto, čo mám, tak akože, keď sa na to tak pozerám, je, že nedarí sa množstvom primátorov akože v rade zastaviť ten úbytok toho obyvateľstva. Nie je to len taký ten typický osud takýchto malých miest, netreba sa s tým celým nejako akože zmieriť? Je to osud miest, ktoré naozaj že sú v také, že dostredivej sile nejakých že väčších centier a vidíte, teraz videl nejaký prieskum, že polovica maturantov chce odísť do zahraničia a z tej polovice sa polovica už nechce vrátiť. Čiže je to prirodzené, že tí šikovní sa snažia ísť ďalej do sveta. Ideálne je, keby sa aj vracali naspäť, ale my máme aj mnoho Lovčanov, ktorí si postavali domy v okolitých obci alebo lacnejšie pozemky a tak ďalej. A opakujem, sú na to nástroje, nájomné bývanie treba rozvíjať, ľudia budú mať čoraz ťažšiu dostupnosť akoby vlastného bývania. Netvrdím, že sa to dá zvrátiť, ale netreba sa s tým zmieriť, pretože my sme naozaj za posledných 15-20 rokov prišli o 20% obyvateľov. Už sme spadli po 20 000, to je taká tá hranica, kde má aj primátor nižší plat, aj kontrolór má nižší plat, aj už môže mať iba jedného viceprimátora, nie dvoch a tak ďalej. Jednoducho, čím máte menej obyvateľov, tým máte aj menej peňazí, pretože tie dane idú v odzokách na hlavu podľa počtu obyvateľov, čiže nie, zmieriť sa s tým netreba, treba sa rozprávať s ľuďmi, čo by ich primelo, aby v tom meste zostali, aby neodchádzali, pretože si stále myslím, že v tom Lovci sa nežije zle. Majú tu ľudia prácu, majú tu školky, ako si povedal. Najhoršie je to, čo sa teraz napríklad deje, že mesto za naše peniaze v úvodzovkách vytvára priestor pre služby pre obyvateľov, ktorí tu nebývajú. Hej? Že my dneska máme, v reále sa rodí 150 detí ročne, čiže 3 ročníky má 450, rezerva 500, stačilo by nám 500 miest v materských škôlkach, aj z cirkevnových máme cez 700, otvárame ďalších 100 miest na tretej základnej škole, čiže aj toto bude treba efektívnejšie nastaviť, pretože nemôžeme za v odzokách naše lovské dane vyživovať akoby obyvateľov alebo služby obyvateľov, ktorí tu nebývajú. A to všetko sú veci, ktoré áno, že má ten primátor riešiť a má hľadať spôsob, ako tu tých ľudí udržať, ako ich sem vrátiť. A za mňa jeden z kľúčových je bývanie a v tomto nám ten most trochu pomáha, pretože si myslím, že ľuďom sa nebude chcieť dochádzať do Hlovca cez tú zápchu, takže lepšie riešenie je sa sem za most prisťahovať. A poďme trošku teraz k tebe. A čo si robil za posledné 2 roky? U teba prakticky od všetkých možných politických eskapád ťa odtrhli voľby a tým pádom si zostal bez mandátu, bez strany, bez všetkého. Čo sa vlastne stalo? Stalo sa mi konečne to, čo som potreboval. Čiže áno, ja som po 9 rokoch minulý rok, ja mám pocit, že 15. novembra som takže zoficiálne, lebo 15. novembra 2014 som preberal primátorský úrad, takže 15. novembra presne po 9 rokoch som skončil s malou, veľkou, strednou, akoukoľvek politikou. Ten prvý rok som vlastne ešte končil mandát v Národnej rade a chvíľu som si zažil takú pozíciu, že manažer volebnej kampane. Akože bola to skvelá skúsenosť, dopadla ako dopadla, čiže dneska možno môžem chodiť prednášať a hovoriť, na čo si treba dať pozor, keď to nechcem, aby to dopadlo tak, ako to dopadlo, už to viem pomerne presne. No tak konečne nemám zodpovednosť za nič, za nikoho, čiže venujem sa sebe, pomáham nejakým možno nádejným primátorom v nejakých mestách premýšľať, ako sa nimi naozaj stať.
Spolupracujem s Karpatskou platformou na prepájaní ukrajinských a slovenských miest. Tá vojna sa tam raz skončí a tá spolupráca, a myslím, že Ukrajina skončí v Európskej únii, to znamená, tá spolupráca bude intenzívna a kto bude na ňu pripravený už v týchto horších časoch, tak ten bude mať náskok, čiže trošku robím takého prostredníka. A spolu s mojím kolegom prednostom z úradu na východe pomáhame v taký krízový manažment, upratujeme trošku tak, ako sme robili tu na meste, to znamená, že dávame dokopy efektívne využitie majetkov, financie, manažujeme tam nejaké firmy v takej, že podobnej entite, ako bolo mesto Hlohovec, ale nie je to samospráva. Čiže je to také, že príjemné. Polovicu týždňa trávim na východe, kde som do mojej 50-ky bol asi 2-krát v živote, takže aj z toho bol 1-krát ustanovujúci zjazd strany za ľudí. To stilová nebolo. A zvyšok času som doma, čítam, športujem, doháňam resty na dvore a čakám na plán pre Hlohovec do roku 2100. OK, dobre. Z tohto pohľadu, tým, že spúšťaš fraštátske reči, tým, že tu vlastne sedíme, tak sa môže naozaj akože zdať to, že si plánuješ kúpiť aj doménu Kolár 2026 a tým pádom ideš kandidovať na primátora, teda vyzerá to tak. Takto, mám kúpené iné domény, ktoré sa tekujú v roku 2029, ale nie moje, ale iných ľudí, ktorých by som chcel motivovať, aby v 29. išli kandidovať na prezidenta a s radosťou im tie domény odovzdám. Len ako, že zábavná poznámka na okraj, keď pani ministerka chcela najprv zakladať Star STV, Slovenskú televíziu a rozhlas, tak sme zo srandy kúpili doménu star.sk, tak nakoniec toho museli spraviť STVR, lebo ani len doménu nemali. No ale vracem sa Kolár 2026. Nie, nemám kúpenú doménu Kolár 2026. Nechystám si ju kúpiť. Ja som kandidoval už 7-krát vo veľkých voľbách, malých voľbách, vnútrostranických voľbách a keďže mám stále pozitívne skóre 4-3, tak si myslím, že to je pravý čas si povedať, že už nikdy nebudem kandidovať. A teraz stále hovorí, že nikdy nehovor nikdy, ale dnes si naozaj myslím, že nikdy nebudem kandidovať. Čo ale neznamená, že úplne som pripravený, že vyhodiť tie skúsenosti, ktoré mám. Čiže ak napríklad tu v Hlohovci bude, lebo keď už pomáham nejakým ľuďom v iných mestách, ak tu v Hlohovci sa nájde niekto, kto bude mať chuť a bude mať plán, tak ako rád pomôžem. A otvorene hovorím, že tým, že chodím 2 roky po meste a pozerám sa, tak vidím tu takých ľudí, ktorí jednak už ukázali, že teda vedia nielen makať v odzvukách, ale aj reálne robiť pre Hlohovec a majú za sebou výsledky a hovorím, nemajú Hlohovec len na volebnom plagáte, ale majú v srdci. A takýmto ľuďom, ktorí to naozaj chcú, nie takým, ktorých treba prehovárať, to som zažil na vlastnej koži, prosím vás pekne, nikdy nechoďte do ničoho, keď vás musia prehovárať. On sa to dobre počúva, že ty by si bol najlepšie, neviem čo všetko, ale väčšinu vás príde prehovárať 5, 10, 50 ľudí a vy potom potrebujete krát 100 alebo krát 1000 tých hlasov vo voľbách. Ak to naozaj nechcete, nechoďte do toho. Ale poznám takých, ktorí si myslím, že majú chuť, majú skúsenosti a ak budú mať záujem, rád im pomôžem, pretože nechystám sa z Hlohovca odísť a stále si myslím, že Hlohovec raz bude tak dobré mesto pre život, že sa sem konečne presťahuje aj súčasný primátor. OK. Ďakujem veľmi pekne, že som mohol byť súčasťou prvej časti fraštátskych rečí a ďakujem za tú poctu, že som ťa mohol vyspovedať a odteraz už vlastne budeš spovedať len ty. Ja ďakujem za to možno, že si mi trošku nahral, aby som sa mohol vyrozprávať. No a budete môcť si nielen tento záznam, ale aj ďalšie pozrieť. Či na obraze, na webovej stránke fraštatskreči.sk alebo vypočuť zvuk na klasických podcastových aplikáciách Spotify, Apple Podcast, alebo na tom webe si aj prečítať prepis. A dúfam, že sa takto vidíme každý mesiac a už v obrátenom garde, kde sa ja budem pýtať zaujímavých ľudí. A ak sa ukáže, že nám to ide, jedného dňa sa možno vidíme aj naživo v nejakých reálnych priestoroch v reálnom čase. Ešte raz vám ďakujem, želám vám peknú jeseň a vidíme sa v decembri.